ďakujem, že ste prišli. Aj my ďakujeme. A že ste zjedli a že ste ma pochválili. Pozývam vás na ten program, ktorý sa rázne zmenil, vám poviem ešte. A bolo to tak trošku narýchlejšie vybavované, ale ideme sa hrať volejbal veka. Jej, super! Naši novomestskí volejbalisti a volejbalistky majú teraz aj tréning, majú predzapasový. Takže sa nejako, no to zrovna nie, ale nejako sa pomiešame, aby to trošku vyzeralo, aby sme si zahrali. Takže vítajte v hale, kde som dlhé roky hrávala volejbal. Tu som trénovala, potila som tu krv koľkokrát, skoro som si vyblula plúca. Navrhujem, aby sme sa trošku rozcvičili, rozpinkali sa a potom sa pomiešame týmito volejbalistami a volejbalistkami na 6 za 6 a zahráme si normálne nejaký zápas. Byl jsem zase strašně šťastný, že budeme dělat něco, kde se budeme hýbat a tak, i když po té večeri to nebylo zase úplně jako super, ale já jsem si to užil. Markíza, huaha! Držíme palce, aby to naša odhodlaná partia proti mladým profesionálom dáko uhrala. Čakal som, že to bude volejbal a ja mám volejbal rád, nejak extra nehrávam, ale akože ja som taký naspídovaný z toho vždycky bol. A super. Ja som nehrávala nikdy akože profesionálne, ale jediná jedna úloha môj celý život na telesnej, čo som vedela, že som splnila, bol volejbal. Ja som basketbal absolútne nevedela hrať, ani nič iné, čo sme tam robili. Priznám sa, že som hrala volejbal asi možno, že druhýkrát v živote a ten prvý to bolo ešte možno na základnej škole, to nebolo také nič. Ale strašne ma bavil volejbal. My jsme vyhráli, je? Jo, vlastně, no, vyhráli jsme, páč ten bodec to potom podával furt na réku. Aha, takže vďaka Rékinmu šarmu to nielen uhrali, ale dokonca vyhrali. Ema, Vieme, že si vyhrala na súčasnú superstar. Ja, to bude ten extra bod, že? máš šťastie v hre, to je super. Mám pre teba takú úlohu, že tenkrát poprvé. Ja som sa strašne bála, že tam na mňa vyťahnu nejakého pavúka, ktorý budem musieť držať, lebo fakt pavúkov proste nemám rada. Tam nebude nejaký pavúk, alebo čo? Je to závoj. Teraz Zistíme, že či máš šťastie aj v láske, alebo len v hre. Hoci akého chalana, okrem nás teda. Okrem ich dvoch, hej? Požiadam o ruku? A prídeš za ním a on ťa musí klaknúť pre tebou a požiadať ťa o ruku. No ako teda požiadať ťa o ruku? Takže my ti držíme palce. Máš na to minútu. Čo? Fakt? Jsem si myslel poprvé, že to bude mít ještě rychlejší spad, než to mělo. Že si vybírala celkem dlouho, já jsem si myslel, že při prvnímu. Ale říkala, že si jako vybere nějakého fišáka. Chalani, potrebujem vašu pomoc. Počkaj, prosím ťa. Mne sa páčili tí chlapci, jak ma tam nabehla medzi nich, že chlapci, počúvame a všetci sa rozplechli. Musíš ísť na kolena. Ty si taký vysoký, požiadaj ma o ruku, prosím. A musíš si kladku, prosím ťa, do minúty, áno. Ale tak pekne, hej, že môže vždycky všetko. sa pozerať, no. Dobre. Ja som si veľmi rýchlo našla muža. Som si vybrala, tak bol asi najvyšší z nich. Áno! Toto je môj muž. Tak možno by nás uživil volejbalom, no, keby sa dostali niekam. Nejak by sme to zvládli. Pozdravujem svojho muža inak, lebo asi ho teraz dlho neuvidím. Bolo to super a zajtra sa bude variť u mňa, takže ja vás týmto pozývam a dúfam, že... Neprídeme. A dúfam, že vám bude u mňa dobre, že sa najeme a že bude proste chill. Bude.